Wilfrida Martensa pre Európske štúdia a bývalého predsedu vlády Slovenskej republiky, pána Mikuláša Dzurindu. Vítajte. Ďakujem pekne. Ďakujem, že ste prijali, pán Dzurinda, pozvanie. Skôr ako sa budeme zhovárať o Michalovi Kováčovi, o odkaze, ktorý necháva politikom, ale aj verejnosti v rámci svojho politického pôsobenia, dovolte, ak môžem byť trošku osobný na vás. Už som spomínal, že ste predsedom centra Wilfrida Martensa pre Európske štúdia. Ste sa tak vytratili z našej slovenskej politiky. Boli ste parlamentne činní do marca 2016 do volieb. To znamená, tá európska politika je teraz také vaše gro vašej kariéry politickej? Áno. K tomu, k tej nečinnosti alebo neviditeľnosti, tak som si to trochu aj naplánoval, lebo som veľa počúval, stále som počúval, že ťahám nitky a intrigujem, aj keď som pri kormidle, aj keď nie som. Takže som naozaj chcel dať priestor voľný v nastupujúcej generácii alebo tým, ktorí si mysleli, že by teda to mali robiť. A áno, v súčasnosti teda mám kanceláriu v Bruseli. Politická nadácia Európskej ľudovej strany, ktorú vediem, má 31 členských nadácií, teda máme veľa spoločných projektov a vlastne každý týždeň, temer každý týždeň, niekedy aj dvakrát som mimo Slovenska. Dvakrát lietam týždenne. Ja som si aj všimol na vašej stránke, máte oficiálnu stránku, že organizujete rôzne konferencie ohľadom aktuálnych európskych tém. Koncom tohoto týždňa som videl teda dokonca tému, či dokáže byť Brexit priateľský. My sa môžeme rozprávať aj o európskych témach, je to veľmi zaujímavé v súvislosti s vami, ale tento týždeň štátny pohreb Michala Kováča, prvého prezidenta v rámci samostatnej Slovenskej republiky. Vy ste boli v tom období 93 až 98 podpredsedom KDH, ešte vtedy. V 94. vo vláde Jozefa Moravčíka ste boli ministrom dopravy. Ako si spomínate na osobnosť Michala Kováča práve v tomto období 93-98? No, spomínam si veľmi živo a spomínam si plasticky na pána Kováča asi tak, že sa menil. Menil sa z jedného z lídrov HZDS na štátnika, ktorý si uvedomoval, že nie všetko v tej politickej strane a vo vláde, ktorá vtedy Slovensku dominovala pomerne výrazným spôsobom, je dobré. Bolo to veľmi vzrušujúce obdobie a ja som plasticky videl, ako to pánovi prezidentovi, ak tak smiem povedať, stále viacej dochádza, ako mu je stále jasnejšie, že keď to pôjde takto ďalej, tak slovenskú štátnosť, po ktorej on tak túžil, nič dobre nečaká. A Michal Kováč ako prezident republiky dobre videl, že naši susedia sa blížia do západných štruktúr, budú sa integrovať, Slovensko zostáva v izolácii. Nebolo mu to jedno. A preto sa v istom momente prosto vzoprel. Vzoprel sa, porozumel, že jeho hlas môže mať veľkú váhu, že nesie veľkú zodpovednosť za svoju vlast. No a tam vlastne začal ten významný prerod Michala Kováča z významného funkcionára HZDS na slovenského štátnika. No, možno mnohí ľudia si nepamätajú, aká bola situácia, možno tá mladšia generácia najmä, v 93. až 98. Vy ste teda prebrali vládu v roku 1998 po voľbách. Sice Vladimír Mečiar vyhral vtedy voľby, ale SDK mal... Oni mali 27%, vy ste mali SDK vtedy 26,33%. Tak to bolo presne. Dokázali ste otvoriť vládu. Skúsme popísať, v akom období alebo v akom stave ste preberali celkovo tú krajinu, Slovenskú republiku? Pripravujem sa na ďalšiu konferenciu v Londýne na budúci týždeň, tak som si robil taký rešerš aj ekonomických ukazovateľov, aj socioekonomických ukazovateľov. No tak pozrite sa, nezamestnanosť, keď som preberal vládu, sa formálne blížila k 20%, 19,2. Všetci sme vedeli, ale že pán Mečiar umelo drží zamestnanosť v mnohých štátnych podnikoch. Reálna nezamestnanosť bola 23-24%. Nebudem zaťažovať ďalšími číslami, prosto Slovensko bolo na tom ekonomicky zlé. Starý priemysel kapal alebo skapal, nového nebolo. Tým, že sme sa dostali do medzinárodnej izolácie, investície sa nám vyhýbali. Aby som nemusel dlho hovoriť, tak len pripomeniem, že som preberal vládu v kompletnej zahranično-politickej izolácii. Slovensko bolo vylúčené. Vtedajšia ministerka zahraničných vecí Spojených štátov žiaľ sa vyjadrila tesne predtým, než som prevzal kormidlo vlády, že Slovensko je čiernou dierou v Európe. Nikdy nezabudnem, ako na prvom stretnutí v New Yorku som prezidentovi Clintonovi, ktorý bol veľmi unavený, lebo priletel z Nového Zelandu. Videl som, že mu klipkajú oči, tak som mu dal pod nos mapu Európy. A som mu povedal, že síce sme čierna diela, ale že sme v samom strede. A že to chcem vygumovať. Nech nad nami nelámu palicou. Takže takáto bola situácia, trošku ponurá, ale na strane druhej s veľkým entuziasmom. Aj občanov Slovenskej republiky, významnej časti občanov Slovenskej republiky a aj nás politikov, ktorí sme veľmi chceli Slovensko zmeniť.
Keď sa spomína meno Michala Kováča, tak často analytici hovoria, že bol to muž činu, hlavne teda po tom prejave v roku 1994 o stave republiky, kedy sa postavil, aj keď veľmi umiernene, to je asi nutné povedať, voči režimu Vladimíra Mečera, dokonca v tom prejave ani nevyzýval, aby vláda odstúpila, ale skôr, aby sa zmenila tá vláda Vladimíra Mečiara. Vieme, čo sa potom dialo po voľbách v roku 1994 a jeho rodine. Vyžaduje si podľa vás aj takúto odvahu u politikov aj dnešná doba, alebo to bolo špecifikum tých 90. rokov? Sú dnešní politici iní, ako bol Michal Kováč? Vyžaduje si, aj keď možno tá miera tej odvahy dnes má iné dimenzie, iné rozmery. Vtedy išlo doslova o život. Áno, tak dnes by sme sa mali venovať viac Michalovi Kováčovi. Ale ja si sám pamätám z kampane v 97., že nebol som si istý, že odídem so zdravou kožou z niektorých slovenských obcí alebo miest. Nechcem sa k tomu detailu vracať. Ale aj dnes je potrebná odvaha. Napríklad v tom, aby sme sa nerozpakovali povedať pravdu, kde sme a aké opatrenie je potrebné prijať, aby sme čelili novým výzvam, o ktorých my sme netušili v tom období. Migrácia, terorizmus a mnohé ďalšie. Ono to bez bolesti, bez obeti nepôjde. V tomto slova zmysle je tá situácia podobná. Ale skutočnosť je taká, že v tých 90. rokoch, od toho 94. povedzme do 98., tajná služba si tu robila, čo chcela. Keď som šiel do Poltára na meeting, tak som tým chlapcom hovoril, ktorí ma prenasledovali z Bratislavy, že ešte som nemal šoféra, som si šoféroval bielu Octaviu. Hovorím, chlapci, aspoň ma neprovokujte, trošku to robte inteligentne. Večer som prišiel domov, o pol u 8 v slovenskej televízii, jeden novinár, ktorého meno si žiaľ aj pamätám, uvádzal môj meeting v Poltári s absolútnou snahou ma zosmiešniť. Tajná služba prosto si robila z tejto republiky Eldorado. A to bol ten lepší alebo miernejší príbeh, ale horšie bolo, že prosto zastrašovala, že páchala také skutky, ako páchala, ktorých symbolom stále je žiaľ nevyriešený príbeh únosu Michala Kováča, vražda bývalého príslušníka tajnej služby a mnohé tie nepekné veci, ktoré dodnes žiaľ aj traumatizujú a zaťažujú. Ak sa vrátime k osobnosti Michala Kováča a požičam si myšlienku politológa a historika Juraja Marušiaka, ktorú povedal v tejto relácii minulý týždeň, že vyslovuje pochybnosť nad tým, či Michal Kováč bol dostatočne po roku 98 docenený. Napokon zoberieme si priame voľby prvé prezidentské v roku 99, vtedy bol favorizovaný, to bolo za vašej vlády, bol favorizovaný Rudolf Schuster a nie Michal Kováč, ten skončil úplne na poslednom mieste. Nepostavili sa tí politici, tá bývalá opozícia z roku 94 až 8 k nemu chrbtom v tých voľbách? Nemám ten pocit aj preto, že sme si udržali dobré vzťahy, vlastne až, ak tak smiem povedať, do jeho skonu. Ja som pozýval pána prezidenta aj pána ex-prezidenta na mnohé podujatie, ktoré som organizoval v Bratislave, v Košiciach, v Žiline s osobnosťami, kde sme hľadali odpovede na mnohé otázky. Snažil som sa aktívne pracovať s občianskou spoločnosťou. Michal Kováč rád chodieval aj s pani manželkou na mnohé takéto stretnutia osobností. Nemyslím si to. Prosto bol veľmi dobitý. Bol aj veľmi unavený. Spoločnosť bola unavená. Mnoho významná časť populácie ho vnímala kontroverzne. Parlamentná voľba možná nebola. Možno si spomínate, že bolo niekoľko kôl tej parlamentnej voľby a vlastne sa nám zvoliť prezidenta nepodarilo. No a zrazu mne napadlo, že jediná šanca je zmeniť ústavu a voliť prezidenta priamo. No a samozrejme, keďže bolo evidentné, aké politické strany budú tvoriť budúcu formáciu, to vlastne tak trošku aj determinovalo ten priestor. Rudolf Schuster chcel, môžem to povedať, hádam pokojne. Aj sa javil ako kandidát, ktorý môže významným spôsobom získať nielen ústavnú väčšinu pre zmenu ústavy, ale potom uspieť aj v prezidentských voľbách. Možno sa mýlim, možno nie všetko si dobre pamätám, ale ja som mal pocit, že pán prezident Kováč bol s tým nejakým spôsobom uzrozumený, že s tým nemal problém, že porozumel, že zrejme splnil tú svoju významnú rolu, ale aj s tým, že skrátka bol dobitý, bol doškriabaný a zrejme už aj ťažšie voliteľný pre druhé volebné obdobie. A je tu stále tá tiaha, ktorú spomínal na pohrebe aj Pavol Demeš. To sú Mečiarove amnestie, o tých sa cyklicky hovorí v Národnej rade Slovenskej republiky. Stále nie je tá vôľa poslancov na zrušenie Mečiarových amnestí. Ako to vnímate? Prečo sa to deje? Je mi z toho trošku smutno. Je mi trochu z toho smutno, pretože to evokuje také nie veľmi pekné obrazy, že politici, ktorí sa toho boja, nemajú celkom čisté svedomie.
Znovu je mi to trošku nie celkom príjemné, ale ani mne nebolo ľahko, keď som zrušil tieto amnestie. V období, keď som chvíľu vykonával spolu s predsedom Národnej rady, ak si dobre pamätám, Jozefom Migašom, kompetencie prezidenta republiky. Nechal som si urobiť posudky. Ak mi pamäť nezlyháva, dva z troch boli jasné, že to urobiť môžem. Ja som to urobil. Aj keď potom som bol za to ťažko kritizovaný, a ja tuším, Ústavný súd potom zrušil tieto moje rozhodnutia ako nie celkom súladné s Ústavou Slovenskej republiky. Mali by sme to urobiť. Mali by sme to urobiť, čím viac dlhší čas od vtedy ubehol, možno, že aj tí, ktorí sa báli hlasovať za takýto čin, by už sa tak báť nemuseli. Nie som si istý, či v tejto konštelácii súčasnej je to reálne, ale myslím si, že o to sa treba pokúšať. A čím som si úplne istý, pán redaktor, ten deň príde. Skôr alebo neskôr ten deň príde, keď to naše DNA si vyčistíme, keď si priznáme, že to bola takáto doba, odsúdime ju spôsobom, ktorý bude aj politicky, možno aj právne možný a priateľný. No minimálne sa o tom bude hovoriť na jednej z najbližších schôdz Národnej rady, pretože Jan Budaj opäť avizoval, že teda iniciuje zrušenie Mečiarových amnestií. Vyzerá to tak. Takže uvidíme, kto sa opäť ako zachová, ktorej politickej strany. Poďme k SDKU DS. Vy ste ju zakladali v roku 2000. Bola to veľmi silná strana, napokon mali ste 8-ročný mandát ako premiéra, čo je historicky najviac, ako súvisle, pretože premiér Fico mal prerušený mandát v roku 2010 vládou Ivety Radičovej. Ako vnímate postupný pád SDKU DS? Prakticky, povedzme si to úprimne, až na dno. Čo sa stalo? Ale áno, no je to tak. Poprvé, nie je mi to celkom jedno a je mi to ľúto, že ten výsledok je taký, že strana prakticky neexistuje. Zároveň, ale aby som zostal trošku verný svojmu politickému presvedčeniu, som povinný povedať, že nikdy som nevnímal politickú stranu ako cieľ. Politická strana je nástroj, prostriedok na dosiahnutie cieľa. Čiže v tom by som prísne vzaté až problém nevidel. Skôr vidím problém v tom, že nejestvuje adekvátna alebo rovnocenná náhrada nástupca SDKU DS. V tomto vidím problém. Uh-huh. No a prečo sa to stalo, to už je skôr otázka pre lídrov, ktorí chceli zobrať opraty do rúk, lebo ja som sa veľmi neponáhľal abdikovať, ale tá vôľa v SDKU bola veľmi silná, aby som teda tie opraty odovzdal aj vo významnej časti slovenskej spoločnosti. No tak som to bez nejakých prieťahov urobil. Už potom som si dal záležať, aby som ešte 2-3 krát som prijal pozvanie predsedu môjho nástupcu a snažil som sa aj poradiť, pokiaľ som videl, alebo myslel som si, že záujem o tú radu je úprimný, no ale potom to už nabralo taký spád, s ktorým som ani ja nič nevedel urobiť a vlastne ten výsledok je taký, aký je. A otázka dnes skôr už stojí tak, že namiesto lamentovania prečo je treba hľadať alternatívu, aby ľudia, ktorí túžia potom, aby Slovensko sa ďalej modernizovalo, lebo svet sa nedá zastaviť. To, čo nám stačilo na to, aby sme tu dotiahli Peugeot, Citroën, Hyundai, Kia, US Steel, to už dneska zďaleka nestačí. Potrebujeme iné veci. Ľudia, ktorí túžia, aby Slovensko bolo pevnou súčasťou Európy, aby necúvalo z Európy, aby nebolo vnímané ako ten element, ktorý len komplikuje život potrebným zmenám. Prosto takáto strana tu objektívne chýba. A to je zaujímavé, čo hovoríte. Ak dovolíte, ja sa toho chytím, ale ešte predtým sa opýtam, podľa toho, čo hovoríte o SDKU DS, podľa vás tá strana už nemá šancu? Je to minulosť, momentálne pôsobí na komunálnej úrovni. Uvidíme, ako to bude po ďalších župných voľbách, či teda vôbec ešte bude ďalej pôsobiť v rámci teda žup. Vieme, že v Bratislave Pavlo Frešo je teda župan bratislavský. Má ešte šancu SDKU DS alebo stratila už svoje témy podľa vás pre voličov? Ja by som sa k takejto otázke veľmi nerad vyjadroval. Dobre, to sú veci osudové. Ja by som sa necítil dobre v tom. Nakoniec tie výsledky vidíte, prieskumy. Už ďalej by som si nedovolil ísť. Tak verím, že k ďalšej otázke sa mi rád vyjadríte. A budem, alebo nadviažem na to, čo ste hovorili, že teda Slovensku chýba alternatíva ďalšia. Už teda nová strana s novými cieľmi, víziami. Ešte pred voľbami sa, pán Dzurinda, objavili špekulácie, že sa chystáte vrátiť do slovenskej politiky. Prebehlo to niekoľkými médiami, medzi nami novinármi sa o tom hovorilo. Chystáte sa vrátiť do slovenskej politiky? Ešte na túto otázku s čistým svedomím odpovedať neviem. Ešte stále sa mi zdá, že je skoro, aj keď ten vývoj veľmi pozorne sledujem, lebo politika od samého začiatku, od čo ja viem, 8 rokov môjho života je mojou vášňou. Je to ešte stále skoro.
Ale nevylučujete to z toho, čo hovoríte teraz? Nie. Je to áno a nie? Niečo medzi tým? Nie, nepozná, alebo ma trošku aj podpichnú. Ale stále nemám ten pocit, že by to bolo nejaké mohutnejšie, masívnejšie. Ale neviem to vylúčiť. Snažím sa rozprávať najmä s mladými ľuďmi. Veľmi mi záleží na mládeži. Tak aby som dlho kvetná to nerozprával, pozrite sa, keď vycítim, že je tu relevantná skupina mladých ľudí, ktorí budú rovnako zapálení, rovnako vášniví pre politiku, ako sme boli, povedzme, v tých 90. rokoch my, no tak s veľkou radosťou by som s takými ľuďmi pracoval na vízii, na alternatíve pre Slovensko. Ale myslím si, že reálnosť takýchto úvah môžu priniesť až nadchádzajúce roky, koniec koncov. Zdá sa mi, keď tak pozorujem politickú scénu, že ani veľmi sa zatiaľ nie je kam ponáhľať. Takže vravíte, že skôr mladých voličov by ste, keď to príde, by ste radi oslovili v rámci novej strany. Aj voličov, ale aj politikov. Že nové generácie, ano, aby prišla nová generácia ľudí. Chce to kombináciu skúseností, ale aj s mohutnou vlnou mladých ľudí, ktorí budú vnímať politiku ako službu, ale zároveň sa stane aj ich vášňou. Čiže opýtam sa vás úplne priamo. Áno. A na rovinu. Taký je náš rozhovor. Pán Dzurinda, potrebuje vláda Roberta Fica alternatívu na Slovensku? Ako vnímate momentálne vládu Roberta Fica? A možno aj v predošlom období, keď teda Smer SD vládol sám kompletne. Sa mi tlačilo na jazyk také ľudové, že no Ježišku, že hej. No jasné, že hej. To je tak do očí bijúce. Je to aj také, by som povedal, celkom prirodzené. Nechcem sa rúhať, ale mám taký pocit, môže to byť len veľmi subjektívne, že aj Robert Fico by možno bol kľudnejší, pokojnejší, vyrovnanejší, keby videl, že tu je alternatíva. Že keď sa uhne, alebo si klakne, alebo si oddychne, že sa to nezosype. Uh-huh. Čiže áno, v každej krajine je to zdravé alebo zdravšie, keď tá alternatíva je. No, každá paralela porovnanie môže krývať, ale ja sem tam pozriem aj fotbal, hlavne preto, že môj spolužiak Jan Kozák teraz trénuje reprezentačný tým. No tak videli ste, ako je dobre, keď môže zavolať Škriniara, keď nemôžu hrať SA a napriek tomu zrazu vyhráme na Škótskom 3-0. Že je tam nejaká záloha, že je tam nejaká alternatíva. Čiže to je v každodennom, by som povedal, živote vždy prínosné, keď ten, kto ťahá káru, má k dispozícii aj alternatívu, ktorá je pripravená. No, už ste mi povedali, že je to predčasné, ale dovolte mi otázku. Teda existuje alternatíva, že v roku 2020 to bude súboj Robert Fico, Mikuláš Dzurinda? Nemôžem ju vylúčiť, nechcem ju vylúčiť, nemôžem ju vylúčiť, pretože zatiaľ ten vývoj, ktorý sledujem, politické diskusie, ktoré sledujem, udalosti, ktoré sledujem, mi navrávajú, že nikto z nás, aj čo sme v minulosti slúžili, a možno sme si aj mysleli, že už slúžiť nebudeme, aby sme sa celkom dištancovali alebo izolovali. Ja na to nemám dôvod. Skôr naopak. Cítim sa pri silách. Pred týždňom som zabehol svoj ostatný maratón a politika ma nesmierne baví. A aj keď nezoperujem na európskej úrovni a v politickej úrovni, Európska únia nie je jednotný štát. Európska únia je celok štátov. My sme intergovernmental, sme medzivládna inštitúcia. Európska únia bude mocná vtedy, keď budú mocné jednotlivé členské štáty, keď budú tieto členské štáty schopné komunikovať. A toto sú veľmi silné argumenty v prospech toho, aby som si vývoj na Slovensku stále všímal. A mne záleží na Slovensku. No minimálne, pán Dzurinda, čo vás spája s Roberto Ficom, ak to tak môžem povedať, nie, tak vyvráte mi to, je európska integrácia. Vláda Roberta Fica je naďalej proeurópska, snaží sa občanov, vediem tie diskusie, snaží sa občanov presvedčiť o kvalite projektu Európskej únie. Ale ak dovolíte, ja sa trošku vrátim a posuneme sa k tým európskym témam, sa trošku vrátim do roku 2004. To bola vaša druhá vláda, kedy sme sa dostali v podstate do severoatlantických štruktúr do Európskej únie, čo mnohí analytici považujú ako obrovský úspech vašej vlády v roku 2004. Bolo to tak aj z úst vlády vtedy prezentované. Ja myslím, že aj ľudia to tak cítili. Napokon bolo referendum predtým o vstupe, takže to dopadlo dobre, ako jedna z mála. Skúste, pán Dzurinda, sa vrátiť do toho roku 2004, pretože nám momentálne aj na Slovensku, v celej Európe stále rastie počet euroskeptikov. Prečo bolo v tom roku 2004 pre vás kľúčové vstúpiť do tých euroštruktúr? Kľúčové to bolo preto, lebo som chcel, aby sme mali nádej na budúcnosť. Aby tu bola robota, aby mali mladí dobré školy, aby si mohli vybrať študovať nielen v Košiciach, v Žiline ako ja, v Bratislave, ale aj na Sorbone, alebo
na Karlovej univerzite alebo v britských univerzitách. Toto všetko boli dôvody. A aj tak ľudsky mne veľmi záležalo na tom, aby sme sa emancipovali. Aby sme boli rovnocenným národom a rovnocennou krajinou so všetkými. Znova, sa dívajme na Európu, veď sme v jej strede. Toto boli veľmi silné pohnútky, ale potom samozrejme aj poznanie, ktoré pochádzalo z profesionálneho záujmu a ktoré hovorilo, že životná úroveň v tých krajinách je diametrálne vyššia, že po vstupe do Európskej únie budeme môcť čerpať alebo využívať princíp solidarity, eurofondy, aby som dlho nehovoril okolo toho. No a poďalšie, viete, keď sa ma pápež Jan Pavol II opýtal na prvom stretnutí v marci, tuším, 99 v Ríme, že prečo chceme do NATO, tak som mu povedal, svätý otče, lebo chceme parazol bezpečnosti nad hlavou. A myslím, že aj Poliaci chcú. Tak sa usmiala a povedal, že áno, že aj Poliaci chcú. Toto boli hlavné dôvody, preto som Slovensko naozaj zo všetkých síl tlačil do týchto štruktúr. Ďakujem, že ste popísali to obdobie v roku 2004. A keď sa teraz s odstupom času, po tých 12 rokoch, pozrieme spoločne do toho celého procesu, ako Slovensko funguje v rámci Európskej únie a aké problémy teraz rozdeľujú Európsku úniu, bol to dobrý krok? No samozrejme. Bol to dobrý krok preto, lebo to rád hovorím najmä mladým ľuďom. Možno som to vtedy celkom nevedel, ale ja som to tušil, že ani Západ, nech to zjednoduším, nie je paradajs, nie je žiaden raj, alebo nebo, alebo raj na zemi. No ale dnes môžem len svedčiť o tom, že je to síce pravda, ale nič lepšieho na zeme guli neexistuje pre nás, pre Slovákov. Jediné, čo môžeme robiť, je spolupodieľať sa na hľadaní pravdivých odpovedí tým ťažkým výzvam, ktoré dneska zažívame a ktoré sme v roku 2004, no čestné slovo, ani netušili. Kým budem žiť, si budem pamätať modrú oblohu v Dubline. Všetci sme sa smiali. Širák sa smial, Kvašnevský sa smial. Všetci sme boli šťastní ako malé deti. 27 vlajok stúpalo na stožiar. Európa bola zjednotená na uliciach. Nielen v Dubline, v Korku sa ľudia tešili. Cítili sme sa, že smerujeme k prosperite. Cítili sme sa bezpečne. Kto by bol vtedy povedal v maji 2004, že terorizmus bude napredovať, že v roku 2008 nastane globálna finančná kríza, že bieda príde z najmocnejšej krajiny sveta, zo Spojených štátov. Kto mohol predpovedať mohutnú imigračnú vlnu, ktorá sa rozbehla v roku 2015? Prosto život je taký. Nedá sa zastaviť a sú slnečné dni, ale sú aj tmavé dni, sú aj hromobitia. Čiže áno, dnes ja rozumiem mnohým náladám občanov. Rozumiem, veľmi často s nimi diskutujem. Nie len na Slovensku, ale veľmi často aj v iných krajinách Európskej únie. Rozumiem týmto náladám, ale samozrejme ešte viac sa snažím prispieť k tomu, aby sme vedeli ľuďom ponúknuť riešenia. Konkrétne riešenia, svetlo na konci tunela, nádej, že akokoľvek ťažké sú tieto výzvy, máme to v rukách a dokážeme ich vyriešiť. A to je otázka, či to máme v rukách, to sa chcem opýtať, lebo keď vravíte, že v roku 2004 sme naozaj netušili, že prídu takéto, a toto sú veľké problémy. Povedzme si, ak to môžem globalizovať, prvé veľké problémy ako migračná kríza, Brexit a podobne. To znamená, nie práve tieto udalosti ukázali, že tá Európska únia nie je až taký silný projekt, ako sme pôvodne predpokladali? Asi aj áno, ale to zrejme nedokázal predpovedať vtedy nikto. Pani Merkelová sa vyjadrila celkom úprimne asi pred 2 týždňami, že veľa sme sa naučili za ten posledný rok. No je to hanba priznať. Pozrite sa, akokoľvek je to ťažké, myslím si, že dnes je kľúčové všetkým trom skupinám obyvateľov, ktorých to vyrušuje, ponúknuť odpoveď, ponúknuť riešenie. Jedna z tých skupín to sú ľudia, ktorí chcú trestať. Ktorí sú zúriví, nahnevaní a chcú trestať každého, kto nesie za tento stav zodpovednosť. Druhí sú zase takí, ktorí hľadajú, ktorí si myslia, že stále je tu nejaký Copperfield, niečo úplne nové, že len zvoľme nejaké nové čudo. Populizmus. Nové politické strany nechcem menovať aj na Slovensku, alebo povedzme v zahraničí, v Taliansku, Francúzsku. No a napokon je tu relevantná skupina ľudí, ktorých by som povedal, že sú mi najbližšie, a to sú ľudia, ktorým prekáža, že strácame víziu. Vy ste pekne hovorili, a ja, to trošku som sa snažila ja, o tom, čo nás hnalo do tej Európy v roku 2004. Dnes sa ma pýtajú, akáže je vízia Európy? Akáže je veľká téma, ktorej by sme mohli uveriť, voči ktorej by sme sa mohli natknúť a ktorú by sme potom mohli spolu presadzovať? Toto ma oslovuje najviac. My sme povinní takúto víziu sformulovať. Nie je ťažké podľa mňa to sformulovať. To, čo je ťažšie, je implementovať.
realizovať opatrenia, ktoré k naplneniu takejto vízie budú viesť. Mhm. Čiže ak si to preložím, to znamená, z časti občanom sa nedostatočne vysvetľuje kvalita projektu Európskej únie. To znamená, je to chyba súčasných politikov? Alebo malo by sa niečo zmeniť v ich komunikácii k občanovi, aby občan viac chápal tento projekt? Nie len v tom. Uh-huh. My potrebujeme novú víziu. Ja to neviem inak povedať. Uh-huh. Nový projekt. Čiže reformu Európskej únie. Reformu Európskej únie. Tak, nazvime to takto. Podľa mňa takouto víziou je silná kontinentálna Európa. Briti sa rozhodli, my s tým už nič dnes nenarobíme. Mohli sme možno narobiť pred pol rokov, dnes s tým nič nenarobíme. Aká by mala byť tá vízia? Ja tomu hovorím jednoducho silná kontinentálna Európa. Európa, ktorá bude zvažovať a akceptovať videnia a priority tak severu, ako aj juhu, tak západu, ako aj východu, tak veľkých, ako aj malých, tak bohatých, ako aj chudobných. To je prvá dimenzia. Potrebujeme obnoviť dôveru a vzájomné porozumenie. Druhá dimenzia tejto vízie spočíva v tom, že ku tradičnej tzv. Soft power, to znamená dobrej diplomácii, programom humanitárnej pomoci, kohézie, potrebujeme pridať aj hard power. My sa tomu bránime, my sa toho bojíme, my sa hanbíme rovno povedať a pomenovať, že sme oveľa väčšie ako Amerika, ale naša vojenská sila je neporovnateľne úbohá voči ním. Do nekonečna to takto nepôjde. Či už hovoríme o potrebe chrániť vonkajšie hranice, či už hovoríme o potrebe zvládať mnohé udalosti, ktoré súvisia s terorizmom. Či už hovoríme o ochrane našich záujmov, európskych záujmov v zahraničí, napríklad v Afrike. Ja som si dobre všimol, kde bola nemecká kancelárka minulý týždeň. Bola v Mali, bola v Nigeri, bola v Etiópie. Ja viem prečo. Čiže ak raz budeme budovať také security zones, bezpečnostné zóny, tie zóny budú musieť byť chránené. Európa potrebuje svoju obrannú úniu. Ja sa nehanbím, nebojím povedať svoju armádu. A nemusíme hneď byť vyrušovaní z toho, že či bude to mať spoločné velenie, či to velenie bude v Paríži, či bude v Berlíne, vo Viedni, alebo v Bratislave, alebo kde. Uh-huh. Ale potrebujeme mať odvážnu, smelú víziu, ktorá sa napokon bude volať silná kontinentálna Európa, ktorej súčasťou samozrejme budú aj opatrenia na to, aby práce najmä pre mladých v Európe neubúdalo, ale aby konečne sme začali robiť štrukturálne reformy, aby mladí sa nebáli, tak ako sa boja dnes, a to si treba povedať, že sa boja, že skončím školu, skončím dobrú školu a potom čo? Nie je práca. Mm. Že myslím si, že takáto vízia sa črtá, dá sa zadefinovať, dá sa prijať, len jedným dychom treba občanom povedať dve veci. Bude to drahé, a nebude to bez námahy. A to je možno aj tá ilúzia, ktorej sme prepadli toho 1. mája 2004. Že už to všetko pôjde hladko. Mm-hmm. Že už nebude treba sa obetovať. Že to už nebude bolieť. Tu dnes potrebujeme ľuďom čestne a poctivo povedať, nikdy tak nebude. Európska armáda je téma, rozhodne momentálne, ano. Čo sa týka v rámci Európskej únie. Federica Mogheriniová, vysoká predstaviteľka pre bezpečnosť Európy na návšteve v Bratislave, minulý týždeň, ak sa nemýlim, to bolo, alebo pred dvoma týždňami, to nerozhoduje, to nie je podstatné, povedala, ale že takáto armáda nie je potrebná, lebo už momentálne jednotlivé členské krajiny disponujú armádami, stačí spoločné velenie. Vy teda, aby mi to bolo úplne jasné, niečo podobné, ako vy, hovorí aj premiér Fico, že tá európska armáda je potrebná, pretože Európa by sa mala správať ako globálny hráč. To znamená, nemali by sme prislovať buď západu alebo východu. To znamená, hovoríte o armáde, ktorá by bola zložená už z armád, ktoré sú momentálne v rámci členských krajín, alebo by trebalo vytvoriť nejakú novú zložku, nejakú centrálnu zložku. O čom hovoríte teda v tomto? O politickej vízii. Uh-huh. Nie som ani armádny generál, ja som žiaľ iba čatár v zálohe. Hoci dôstojnícke skúšky som spravil a bol som dobrý strelec. Som dobre strieľal zo samopálu, žiaľ som iba čatár v zálohe. Ale som politik. Mm-hmm. Mojou úlohou nie je riešiť technické otázky. Rád to nechám na iných. To ale, čo chcem dosiahnuť a čo je zodpovednosť politikov zadefinovať, je povedzme, budem trošku provokatívny, ilustratívny, aby mm-hmm. sa tomu dalo rozumieť. No ak sa raz naozaj rozhodneme, že budeme budovať bezpečnostné zóny na severe Afriky, alebo v Mali, alebo v Etiópii, aby ľudia, ktorí sú ohrozovaní, mohli prečkať na území, ktoré bude dostatočne chránené, na území, kde budú môcť byť školy, aby deti chodili do školy a je nejaká jednoduchá výroba,
takéto územia prosto budú musieť byť chránené. Uh-huh. Čiže politické zadanie politických lídrov by malo byť, že príjmime, prosím vás, vojaci, vojakom takéto zadanie, príjmime veľmi rýchlo, čo najrýchlejšie opatrenia, aby sme boli schopní v priebehu mesiaca poslať, teraz nechcem povedať číslo, koľko tisíc vojakov do príslušnej africkej krajiny. Opatrenia, aby sa povedzme tie kontingenty mohli striedať, aby mohli plniť tú ochranu a obrannú misiu, pokiaľ povedzme to Boko Haram bude v Afrike vyvádzať tak, ako vyvádza doposiaľ, alebo iné teroristické skupiny, ktoré operujú v Mali, v Sahelskej oblasti alebo v Etiópii. Použijem vaše slova. Dážnik NATO, ste povedali, že prišiel v roku 2004. Nestačí nám dážnik NATO na tieto otázky, keď sme v tejto inštitúcii? Myslím si, že nestačí. Myslím si, že nestačí najmä preto, že spojenectvo, NATO je transatlantické spoločenstvo. Transatlantické spoločenstvo, to znamená, zjednoduším to, Amerika, Európa. Ale to nemôže byť spoločenstvo, ktoré krýva na jednu nohu. To je prvý argument. Druhý argument je, že viete, my sme sa neraz do Američanov vedeli navážať. Ale keď bolo zle, takže sme kúkali furt do Washingtonu, čo urobí Washington. To do nekonečna prosto nemôže fungovať. Poďalšie, no svet sa mení, už sme si to viackrát povedali. Ja som sa pozrel na čísla, ako zbrojí za posledné roky Čína. Vediem mnohé rozhovory, bol som nedávno v Spojených štátoch, nebudem hovoriť, s kým všetkým som sa rozprával, ale s vážnymi ľuďmi. A povedzme, keď som ich dotlačal k otázke, k odpovedi na otázku, že ktorá krajina je dnes hrozbou číslo jedna, no tak pre mňa to veľké prekvapenie nebolo, že som nepočul Rusko, ale Čína. A ja tomu myslím si, že rozumiem. Tá krajina sa búrlivo rozvíja ekonomicky, to, čo nemá veľmi v tradícii vo svojej histórii, veľmi búrlivo sa rozvíja vojensky. Vidíme veľké napätie v Indočínskom mori a v iných oblastiach juhovýchodnej Číny. Vidíme, že Spojené štáty čelia svojim ekonomickým problémom. Nemôžeme si donekonečna myslieť, že niekto iný bude za nás ťahať tie najhorúcejšie gaštany. A povedzme si, ktorý z nich je najhorúcejší. No obrovská imigračná vlna. Nechcem malovať čerta na stenu, ale keď sa to z Afriky pohne, no kam to pôjde? Čiže my, Európania, si musíme tiež zadefinovať európske záujmy. V Spojených štátoch, keď sa rozprávate s barzakým politikom, vám povie, americký štátny záujem je takýto. Ale ja som ešte v Európe nestretol možno politika, ktorý by mi povedal, európsky záujem je takýto. No najvyšší čas. Rozmýšľa nielen ako Slováci, Nemci, Francúzi, Španieli, Taliani, ale ako Európania. Tí Taliani v Lampeduze alebo Gréci si prosto neporadia s tými výzvami, ktorými dnes čelia najmä v súvislosti s imigráciou. Čiže objektívne my potrebujeme tú nerovnováhu vyrovnať a byť schopný niektoré veci, ale teraz to trikrát počiarknem, zásadne v súlade so Severoatlantickou alianciou. Zásadne v súlade s našim najsilnejším spojencom, so Spojenými štátmi americkými, ale riešiť aj sami. Mne to nikto takto nepovie. Ale ja to veľmi silno cítim, keď rozprávam s našimi partnermi v Spojených štátoch, že oni to tak trošku už aj čakajú. Že budeme samostatnejší. Že budeme vedieť viac niesť zodpovednosť za naše európske problémy. To je migračná vlna z Afriky, o ktorej hovoríte. Len vieme, čo sa deje momentálne v rámci Turecko-európskej zmluvy, ak to tak môžem povedať. To znamená, Turecko dosť tlačí na niektoré svoje záujmy, má na svojom území niekoľko miliónov migrantov, ktorými hrozí, že ich pošle do Európy v prípade, že Európa nebude dodržiavať záväzky, ktoré stanovila turecká strana. Pre mnohých je táto turecko-európska dohoda veľmi otázna. Rakúšania, naši susedia, sa dosť vyjadrujú negatívne, aj čo sa týka prístupových rokovaní všeobecne Turecka do Európskej únie, že by sa mali okamžite zastaviť. Ako vnímate budúcnosť tejto dohody? Pretože zase Európa tlačí na Turecko, aby zmenila svoje protiteroristické zákony, že sú nedostatočné, sú tam podozrenia na obchodovanie s Islamským štátom, preto by sa nemali títo občania dostávať na územie bez víz Európskej únie. Ako vnímate budúcnosť tejto dohody? Podarí sa podľa vás nájsť nejaký konsenzus a tí migranti nakoniec neskončia na našom území, respektíve aspoň nebudú atakovať územie Európskej únie? Opäť si pomôžem prirovnaním. Keď vám horí dom, tak najprv hasíte. A potom rozmýšľate, aké opatrenia prijmete, aby nehorelo zajtra alebo napozajtra. Dohoda, o ktorej sa rozprávame, alebo ste ju zmienili, je prosto tým bezprostredným opatrením, ktoré, chvála Bohu, zafungovalo. Myslím si ale, že zďaleka nie je to riešenie dlhodobé, koncepčné, ale dokonca si dovolím povedať aj udržateľné.
Nerozpakujem sa povedať vetu, že nemali by sme byť zajatcom nikoho, my Európania. Treba sa poďakovať Turkom, že boli ochotní, sú ochotní spolupracovať, ale treba sa aj zariadiť. To, o čom sme sa rozprávali pred chvíľou, o tej hard power, alebo o nevyhnutnosti, byť schopný zabezpečovať svoje vlastné záujmy svojimi vlastnými silami, to plne platí aj, aj pre tento prípad. Nikdy nepoviem, že Turecko by malo byť vnímané ako animozita, veď je to člen Severoatlantickej aliancie. A je to veľmi dôležitý element v tých geografických súvislostiach, v ktorých Turecko operuje. Ale na strane druhej mali by sme si dať záležať, aby miera našej závislosti, povedzme aj na takejto krajine, mala rozumný rozmer. Čiže túto dohodu vnímam ako opatrenie bezprostredné, ako opatrenie skôr dočasné, ako trvalé, ako opatrenie, ktoré malo upchať tú balkánsku cestu imigrácie, ale zďaleka nie ako opatrenie, ktoré by riešilo problém. Ale vidíme tu istý ping-pong medzi oboma stranami, medzi Európskou úniou a medzi Tureckom. To znamená, keď to poviem úplne jednoducho, môže to skončiť dobre vôbec táto dohoda ešte? Pretože vidíme, čo sa deje. Turecko si stojí na svojich podmienkach, Európa takisto. Už začali sme zosilňovať turecko-bulharskú hranicu. To bolo jeden z cieľov z Bratislavského samitu. To znamená, už sa podľa vás Európa trošku pripravuje na tú alternatívu B, že Turci napokon nedodržia tú svoju časť dohody o nepúšťaní migrantov na územie Európskej únie? No, zvádza ma to povedať, že triafate. Že áno. Ona tá dohoda, ako som už naznačil, tú dočasnú rolu splnila. Chvála Bohu, ten tlak aspoň na chvíľu zoslabol. Ale presne by sa malo diať to, čo ste naznačili, že mali by sme súbežne prijímať, dúfam, že aj prijímame a budeme ešte výraznejšie prijímať aj koncepčnejšie opatrenia, aby sme neboli takto závislí na Turecku. Nehovoriac o tom, že naozaj to nejde aj prehliadať porušovanie ľudských práv, znášať neúnosný tlak na vízovú liberalizáciu, pričom podmienky tejto vízovej liberalizácie Turecko skôr oslabuje ako plní. No. Koniec koncov opäť môžem len pripomenúť, že keď bola otázka Turecka na stole, ak mi pamäť nezlyháva 2003, no tak boli to Nemci, kolega Šisel z Rakúska a ja, čo sme presadili voči Turecku prvýkrát v histórii Európskej únie, že ten proces sa začína, ale môže skončiť, ale jeho koniec je tzv. Open-ended. To bolo prvýkrát, to je precedens, kde Turecko nemá garantované, že hoci začne rokovania o vstupe do Európskej únie, musí len a len tieto rokovania zakončiť úspešne teda vstupom. Zhrniem to a počiarknem to. Rozumiem tejto dohode, bolo to potrebné urobiť krátkodobo, ale zďaleka by táto dohoda nemala znamenať, že budeme tureckým vazalom a že máme fajrond. No nemáme. Sme povinní prijímať ďalšie opatrenia tak, aby miera našej závislosti na takýchto dohodách mala racionálnu úroveň. Pán Zurinda, ja by som veľmi rád otvoril ešte jednu tému. A verím, že sa opäť niekedy stretneme v štúdiu, keď budeme mať čas rozobrať o čosi komplexnejšie. Vy ste aj spolku priateľov Ukrajiny. Áno, povedzme si to tak, ako to je. Vy ste tento týždeň vydávali aj stanovisko, že teda navrhujete v rámci Moskvy alebo sprísniť a predĺžiť protiruské sankcie aj pre politikov a pre tovar. Takisto vy ste navrhovali ďalšiu vojenskú pomoc Kievu zo strany Európy a zrušenie vízovej povinnosti pre ukrajinských občanov. Áno. Prečo práve takéto pomerne dosť tvrdé opatrenia, respektive dosť také, ktoré vyvolávajú kontroverziu aj diskusie medzi ľuďmi? Prečo práve takéto opatrenia? Čo by zabezpečili takéto opatrenia? No, najmä preto, lebo nie je čas na kvetnaté reči. Ten vývoj je búrlivý, toho napätia je veľmi veľa. A politik by mal sa rozhodnúť, aké tendencie podporí v záujme dosiahnutia presadenia svojich cieľov. Čo je cieľom Slovenskej republiky? Čo je cieľom komunity, do ktorej patríme? Podľa môjho názoru, našim cieľom je, aby bol pokoj v našich krajinách, aby sa naše susedstvo vyvíjalo čo najpozitívnejšie, aby hrozieb, ktoré môžu tento pokoj v našich krajinách ohroziť, aby ubúdalo. Toto všetko je na pozadí môjho presvedčenia, že čím bude Ukrajina pevnejšia, čím sa jej viacej bude dariť ekonomicky a sociálne, týmto pásmo stability, pokoja bude pre Slovensko širšie a povedzme aj tlaky na nelegálnu imigráciu, nech to zúžim alebo zhmotním, budú slabšie. Náš postoj vôbec nie je postojom proti Rusku.
Znovu pripomeniem, že posledný summit ruského a amerického prezidenta sa uskutočnil v Bratislave vo februári 2005 a bola to moja robota, že tu boli. A som na to veľmi hrdý a šťastný. Tento postoj nie je protiruský, ale je vedený tým, že hrozieb ďalšej intervencie, alebo nepokoja, alebo hrozieb toho, že z Donbasu sa stane zóna mŕtvého konfliktu alebo latentného, zmrazeného konfliktu, ešte nebezpečnejšieho, ako je dnes Abcházsko-Osecko alebo Podnestersko, to prosto nie je dobrá vízia. Čiže môj názor je taký, že Ukrajina, už keď nechcem byť puritán a keď dáme Krym na chvíľu nabok, tak poviem to veľmi ľudovo, že pokiaľ Ukrajina nedostane príležitosť spravovať svoje územie až po rusko-ukrajinské hranice, akú inú možnosť my máme ukázať, že to takto musí byť? Ak existuje niekto, existuje v našej vlasti jeden spoluobčan, ktorý mi ponúkne inú alternatívu, ako to demonstrovať sankciami, bude mať najväčšie uši v tejto krajine. Ja počúvam veľmi pozorne, lebo keď počujem takéto populistické reči, že sankcie nie sú cieľom a sankcie poškodzujú, tak vždy tak trošku som nešťastný, lebo som ešte nenašiel jedného jediného, ktorý by povedal, a čo sme mali robiť? A čo máme robiť, aby bol na Ukrajine pokoj? Lebo my chceme, aby bol na Ukrajine pokoj. Lebo je to náš sused. Lebo je to dôležité, veľmi dôležité pre stabilitu nielen Slovenska ako bezprostredného suseda, ale celej komunity, do ktorej patríme. Takto treba vnímať aj, povedzme, takéto naše vyhlásenia. Takto sa treba rozprávať aj s pánom prezidentom Putinom. Ja rozumiem, myslím si, že rozumiem, lebo pomerne často na Ukrajine som. Ja rozumiem tomu, čo sa odohráva v Luhansku a v Donecku. Nie tak dávno som bol v Charkove 3 dni. Ale myslím si, že tento stav, keď Donbas je rozbitý, keď tam vládne skôr mafia ako vláda zákona, keď ľudia trpia, keď na Ukrajine, teraz to číslo nemám v hlave, koľko miliónov je displaced, teda násilne vyhostených ľudí, to prosto nie je dobre pre nikoho. To nie je dobré ani pre Rusko. To nie je dobré ani pre Moskvu. Čiže ja som prijal pozvanie do Klubu priateľov Ukrajiny preto, aby som týmto svojim hlasom prispel k riešeniu, ktoré v konečnom dôsledku bude dobré aj pre Rusko. Teraz som viedol rozhovory v posledných dňoch aj s mnohými ľuďmi, ktorí sú zaľúbení do Ruska. A tak mi to pripomenulo môj rozhovor v Kremli, keď Američania strhávali bustu Saddama Husajna, keď ma pán prezident Putin odprevádzal a som sa ho opýtal, že či vie, kedy ako politik som najpokojnejší, najspokojnejší, že tak po rusky sme sa rozprávali. Mi povedal, že aby som povedal, kedy. Tak som mu povedal, že vtedy, keď vidím amerického a ruského prezidenta sa spolu rozprávať. Nie je dôvod, aby Rusko pre Západ bolo animozitou číslo jedna. Nie je dôvod, aby Západ pre Rusko bol animozitou číslo jedna. Pozrime sa na mapu. Pozrime sa, akým hrozbám všetkým dnes čelíme. Aj Rusy. Chce to len intenzívny dialog, istú mieru empatie, rozumné ústupky, tak, aby sa tá situácia, povedzme, aj na Ukrajine upokojila. Teda zmyslom toho memoranda nie je štvať, provokovať, kritizovať, nadávať, ale upozorniť na to, že tento stav dnes nie je dobrý. Ako som vravil, je to naozaj veľmi široká téma a bol by som naozaj veľmi rád, keby ste opäť niekedy prijali pozvanie do relácie v politike a mohli by sme rozobrať aj ukrajinskú otázku oveľa obširnejšie. Dnes sme sa venovali skôr teda Michalovi Kováčovi a takisto Európskej únii. Pán Zurina, veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie. Ja ďakujem za pozvanie. Dovidenia. Dovidenia. No a vám ďakujem za pozornosť a teším sa opäť o týždeň. Dovidenia, ešte pekný deň.